Takže, čus ľudia, vítam vás v ďalšom videjka. Dnes to bude z Counter-Strike už po dlhej dobe a bude to z Rats Maps a asi očil, alebo nie, neviem. Ale proste si na to učíme Rats Maps, takže aha, nevadí. Zvládnem. Ja, spadol som sem, takže to je zbe, alebo čo? Počkať chvíľočku. Vyhrali sme. Okej. Dáme si hlavný nábor, vybavení nepotrebujem na čo. Dík ten ma jak dal? No, schytal som peknú hranu. To je pravda. A čo tam strieľa, keď tam nie je nič? Výborne! No aj tento Bart Simpson je nejaký dobrý. To mňa moja najobľúbenejšia zbraň, aby ste vedeli, je, jak vidíte, UMP 45. Počkať. Už vidím kamaráta. Jo, oni sú traja? Už nie. Taká nudná hra, nezdá sa vám. No mne áno. Nábojovná do pistolky. Počkaj, tady semka. Počkať. Čo? Ten ich jak rýchlo dáva. Jo, Siem skončil, kamarát. Nemá šancu. Ne. Proč? Počkať. Joj? No, tam. Uhni. Aha, vidieť, že ten Bart Simpson je u nich, tak počkať. Čo to ste, koľko má kilo? Vod. Počkať. Ja sa bojím, ale nebojím. Nebo na horotu. Jau! Výborný kill. Fakt, chválim sa za to, ako nechcem byť namyslený látek. Joj. Ja to nevidím moc. Specne to. Kde nemôžu byť? Počkať. Semka. Počkať. Kde je? No, nevidel som ho. Sorry. Počkať, takže len to chudínko tu nejak metkuje. A to sa ospravedlňujem za to, že keď moju mamu počuli, lebo dosť ako, no viete, ako je to tu, je ju tu dosť počuť, ale ospravedlňujem sa za to. To stihne to. No to, Ježiši, to nevie, čo má robiť. Ježiši. Nevadí. Tak, čo s tým spolu? Ideme s týmto. Do pistolky. Ideme semka. Čo? Hej, ty, jak rýchle sa sem dostal? Čo? Neverím. Počkaj, ja si dám túto. Hlavne, alebo pozrieť do poštovky. Len teď ja to neviem nastupiť.
Presne, tady ja nejdem. Ja blázon nie som. Ideme hentadiaľto horké. Tam ma nejak rýchlo dala. Joj, tých je veľa, ne? Nemám baja. Neviem, čo s tým robím už. Pistolky, to je príbojne. Ideme semkák. Ten sa. Budu tu počuť veľký hlas. No ten ma tu nejak zabil. Takže moc z toho som mal. OK. Pocit. Takže ja si dám tentokrát. Kde AKčko? Nevadí. Alebo pistolky. Počkaj chvíľu. Ježiš, to je dobré. Skadiaľ. Dobre! Ja som tak zveskol, ale mal som chuť. Dal ma. Takže s týmto môjim zabitím sa s vami lúčim. Dal som 3 kily, to bude z tohto videa všetko a čus, fuck you.